Úctu a vďaku tým skôr narodeným vyjadrilo v rámci októbra mesiaca úcty k starším aj naše mesto. To si pre nich v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom pripravilo popoludnie plné tanca a spevu. V klube kresťanských dôchodcov sa zase o milý program postarala špeciálna základná škola v Kežmarku. Popoludne úcty k starším sa tentoraz nieslo pod taktovkou tanečno-športového centra Tempo, ktoré si pre kežmarských seniorov pripravilo široký repertoár tancov. Svojím programom prispela aj materská škola Možiarska. Milými básničkami a tancami tak deti potešili svojich starkých. Babka je slnko so striebovým vláskom, malé slnečko to zasa ja som. Zlatým klincom bolo však vystúpenie známeho nevidiaceho speváka Maroša Banga. Aj špeciálna základná škola v Kežmarku si svojim vystúpením v klube kresťanských dôchodcov uctila starších. Tí sa stretávajú pravidelne každú stredu a veru sa nenudia. V klube nás je 105 členov, čiže dosť veľký kresťanský klub sme. No a stretávame sa týždenne. Každý týždeň máme nejaké oslavy. Sú to oslavy narodenín. Ten, kto oslavuje, napečie koláče pri káve, zaspievame mu. Máme aj takéto aktivity, ako sú putnícke zajazdy, to asi toho roku sme 3 uskutočnili. Potom máme v mesiaci Deň matiek v maji, v októbri úcta k starším. Do Levoče pravidelne chodíme. Ako si užívate jeseň života? V pohode. Deti mám po Prade, chodím ku nim, oni prídu ku mne, pomôžu mi, spokojne si žijem. Veľmi intenzívne, bavím sa s vnúčatami, mám dosť práce kolo domu, chovám. Ja mám furt elan, či háčkovať, či štrikovať, či zavárať. Toho roku som zavárala vyše 1000 fľaš a som sama doma. Tak rozdávam, beriem do klubu, beriem známym, som veľmi šťastná. A nemám času. Ja sa život tak užívam, že som rád, že som tu medzi ľuďmi a vďaka Martinovi Malakovi, že ma doviedol tu a mám spoločnosť, mám kamarátov, prejde mi čas, využívam aj všelijaké zajazdy, ktoré robíme, sa zúčastňujem, takže vidím aj sveta troška. Sa si nájdem nejakú prácu, že alebo popracujem, alebo útremne aj na okna ešte vyjdem, na rebrík si vyjdem a poutieram okna pomaličky. Sestra mi drží rebrík, aby som nespadla. No takto. Vyperiem, vyžehlím. No takto, hej, tak si užívam. A v klube dôchodcov sa vám páči? No, ja by som aj pristala dvakrát do týždňa. Zaujímalo nás aj to, ako je to s úctou k starším u mladších generácií. No, vždy je čo doháňať, ale myslím, že mladí sú dosť ústretoví. Sú také, že sa aj pozdravia, aj pomôžu, ale sú takí, že vás obídu a nevšimnú si vás. Viete čo, tí mladí sú dneska zlí. Sú mladí zlí. Sestra sa sťažuje, že hoci kedy sa s nej smejú a rozprávajú, tí stará jej nadávajú. Keď som bol aj chlapec, tak keď som stretnul človeka na ulici, som pozdravil. A dneska už v dnešnej dobe to neexistuje. Takže ja si vážim vždy starších ľudí.